Jaj, čete. Čo stvárate? Ste vy normálni? Takto sa budí človek, normálne sa zobudí. Rýchlo mi zavolaj, kamo, je to hrozne nutné. Ja že normálne zase nejaká odchytka zavrela ma frenda a že musím ísť vypovedať, že je úplne v pohode. A vy ste proste blázni. Toto sa robí. Ďakujem veľmi pekne všetkým, čo... A potom by som poprosil aj mená, akože, ktorí sú za tým, aby som to tam vedel, jaký je usmiatý, však lebo vy ste blázni. Veď som ti vravel, ty si to vravel a ty si mi to vravel normálne hneď, ak som rozlepil oči a ty, že počuj, ja, Kirby, Ivan, Šmindral, Miška a bok na čo. A ja, že... V hlave len, že Valo chcú ísť, kámo, však je ráno. Koľko to povedal, že hovoril ti... Počuj, on mi hovoril mená Kubo a on mi to povedal hneď, jak som chápeš, sa prebudil. A ja som išiel dole, že si urobím kávu, že som sa... Lebo ja debil chat, ja som mal včera budíky na 6 ráno, že idem do obchodu. A jak som v noci nastavil budíky, tak on sa otvoril budík a horné riadky boli zasunuté. Takže ja som nevidel, že sú zapnuté. A ja som proste dal na 10:30 budík, lebo sme dlhšie streamovali. A jak ráno začal zvoniť o 6 budík a ja že... Kokos. Takže som o 10 až vstal a hneď takto z rána takéto stresy. Takže obrovitánska vďaka. Ja, Lopak, Fláre, Miška, Kirby, Šimadi, Kubo. No vidíš to? Obrovitánska vďaka. Takže Lopak, žiadna adresa nebude, žiadna torta nebude. Už si poslal. Vravel. Na obranu Jureka vravel mi mená, ale zas chat musíte brať do úvahy, že o 5 dní som... Chápeš? Takže tá pamäť už nie je, čo bejvalo. Že Valo... Počuj, fakt reálne, že on hovorí, že important message. Ahoj, ja, Kirby, Miška, vieš, a ty si hovoríš ranné lobby? A potom začal menovať ďalej a ty si hovoríš to je nejaké veľké lobíčko. Jaj, chat, ale Valze, normálne mi píše Jurek, že no čo, už tam rizuješ predavačku? Ja pozerám tak, že jeden predavač, druhý predavač. Tu sa neporizujem, ale akože v celku halúzne, že ti tu takto vydajú vlastne skoro na nič. Akože neviem na isto, čo tam Kirby zaklikol, že akože cudzí výdaj, alebo ja neviem, darček, alebo I have no idea, ale jo, že to máš to už napojené, čo si blázen, ja som teraz došiel domov, už je zapojený, čo si blázen, tuto je, počuj, to vám ukážem, tu na je mašinéria, chat, aby ste vedeli, čo došlo. Takže, this is it, ladies and gentlemen, vy blázni a obrovitánska vďaka, by the way. Takže však ho napoj. To mi došlo, že ho mám napojiť, ale vec je, že ste schizofrenici a vy napíšete jednu vec, že zapni to hneď a druhá vec, druhý napíšu, už si to mám mať zapojené. Čo aj René dá? Koho? Tak keď už hovoríš o Valu, dajme Valo. Vedel si, že tá Alza pobočka bývala sex shop? Nie tak úplne, chat. Tam, kde je teraz pobočka, že ja si k tomu sadnem, čo som ja som starý človek. Tá pobočka, kde je teraz, vedľa je stále sex shop, pred ktorým som parkoval, našťastie, vieš, oni brali, že stály zákazník. Takže jedna vec, čo som sa bál, tam je vždycky plné parkovisko, akurát som rád, že Alza v nedelu očividne, alebo respektíve oproti aj polícia aj všetko, takže tam nebolo až toľko zákazníkov. Pome. Takže dosť veľké. Podľa mňa tam to len chráni ten obsah. Ale hej, akože krabica je fest. Fest fanúšikové povesty, akože fest. Nebolo ti podozrivé, že... Počuj, keď povedali, že Alzu, mne to nebolo podozrivé, Kirby, lebo si sa pýtal proste, že kamarát, videoeditor. Ale jak dneska povedal, že Alza, tak samozrejme, že akože ja človek z 500 IQ, chápeš, ak povesti nehe, tak som si, a jak povedal, že Kirby bol medzi jednými z nich, tak si hovorím, že ja som ten kamarát videoeditor, ale si hovorím, že jak mu mohla takáto finta prejsť, jak to. Najväčšia vďaka Jurekovi, lebo to bol jeho nápad. Tak tým pádom najväčšia vďaka, ale nie, najväčšia vďaka je akože normálne rozdelená medzi vás všetkých, že vždy jeden z party, ktorý nemá peniaze, vymýšľa.
Nevadí. Občas nápad je to najcennejší, chat. A však niektoré veci, keby nenapadlo nikoho, tak akože si vezmi, kde sme. Ešte doteraz by sme lovili dinosaure. Keď odpojím hlavný monitor, čo sa stane? Nevypnem náhodou celý Matrix? Prejde na druhý, teší sa? Nie. Čo? Mal by som chronologicky čítať správy, nie? Teším sa, čepe. Musíš urobiť monitor test, aby si vedel, že má Dead Pixels. No však to je samozrejme, čo čakal monitor test by prišiel hneď, chápeš, v rámci dňa. No more excuses, better has. Chat. Ten monitor môže mať nízku odozvu, môže mať vyššie herce, ale keď ten, ktorý trasie myškou, ktorý hýbe klávesnicou a ktorého oči už nejsou bejvávali, toto teraz bude normálne akrobatický prvok. Jo, najprv musím toto celé, tento asi spratať. Takže. Takto kameru teraz reštartnem, nech nežerem, že jo, activate. Som tu, nestresujte, dýchajte. Vyukaný jak ja v Moskve. Ty si stratený chlapec z Košitok na námestí, to je v pohode. Vieš hýbať s webkou? Nie, kamu, tá bola stavaná už keď sa postavil celý tento akože dom. Jak si s tým, ktorý kábel je kábel od monitora, čo? No, takže. Takzvaný bordel management. Anyway. Vypol sa mi monitor, no dobre. To bol cieľ. Zdár jak svinia, počuj. Včera som pozeral formulu a tam typco, že zdár jak svinia a že to bude DNX, to bude DNX. On je jediný na svete, ktorý používa zdár jak svinia. Vítajte. Jaj. No. To by sme mali. Takže. V balení sme mali dildo. Čo bude asi držak. Jo, to bude asi držak. New monitor. Áno. Maybe. Asi návod. Daj webku na celú obrazovku. Ale potom tu nebudeš ty debile. Počkaj. Prečo tu mám takúto scénu krásnu? Ale nemáte tu nič, ani tutudu, ani chat, ani alerty, ani nič, takže ps. A počkaj, teraz ja vás nevidím, vy poď. Čo sa deje? Niekto píše. Ok, prídem. Čo? To nič. Takže. Dildo rozbalenú. Teraz. Máme tu HDMI cable. Máme tu disk, keby ideme hádzať. Jo. To nie je okrúhly disk. Dobre, takže tu pôjde spodok, tu pôjde vrch. Myslíš, že tam bude návod na použitie, v akom poradí to postaviť? Najprv stĺpik asi do podložky a potom na to zavesíme monitor. I guess. Genius. Pozrieme sa, čo hovorí konzultanti. Nepotrebujeme strobovák, je tam patent. OK. Ahojte, Danny, čo to máš? Pochvál sa. Los monitors. O chvíľu vám poviem aj parametre. Jak sa k tomu dostaneme. Power brick. Ešte power cable. Oh, power cable. Dobre. Cable by sme mali. Takže už mám monitor. Nechaj ho. Jo, čo je tako, že to nie je prvý monitor, čo montujeme. Možno. Možno to bude prvý monitor, čo zmontujeme úspešne. Prišrobuj na stojan nohu a zaklapni. OK, actually sounds good. Sounds like a plan. Takže. Dáme tu kablisy. Tu kabel. Monitor na stôl. Cože?
Alerty nič. V tejto scéne by mali byť alerty. V tamtej webkovej neboli alerty a boli si varovaní. Takže my bad. Ak náhodou nejaký alerčet, vypočujeme si ho hneď. Dajte mi sekundicu. 3-hodinové intro. Maket, neznervozňuj ma, že 3-hodinové intro. Tak tento stream bude možno len intro. Čo ty vieš? Čo ty vieš? How the fuck does it work? Tam je šruba. Dildoid Maximus. Give me a second. Musíme to hlavne poriadne zašrubovať, aby som veril. Jak to ide na čete? Follow plus, jasne, daj ti follow. Seva, lama čus, som zvedavý, kedy to všimneš. Kedy si všimnem čo? OK, toto vyzerá sľubne. OK. Takže. Shit. Dobre. Nožničky dáme komplet preč. A toto ani nehovorím. Toto dáme komplet preč. Takže, ako sa máš? Dneska al dente. Úplne alright. No ale, bo nič nevyskočilo a ti niečo prišlo. Dobre. Tak, ideme do Stream Elements. Oh shit. Here we go again. Hovorí, že v tejto scéne sú alerty? To je blbosť. Ty seš blát. Wait, what? 11. Hi YouTube a kokoti spíčkavi. What? Kubo obrovitánska vďaka za 11,11. Tak ty seš blázen. Problém, keď chcem zapnúť valo. No môžeme len dúfať, že to nebude vyskakovať nám. Že by sa dnes oslavovalo. Neoslavuje sa dnes chat. Teda, I guess. Oslavovať by sa malo až ďalší piatok alebo sobotu. Uvidíme podľa toho, že keď piatok... A to je veľký piatok, niečo tu máte voľno chat. Plus 5 skill vo vale teraz s novým monitorom. Len plus 5? Oh fuck. To je HVCI, 24-hodinový stream. 24-hodinový stream len montáže, to bolo. Len montáže, tady môžeme dať dole skrutky. Len počkajte, keď sa už nebudeme mať na čo vyhovárať. Chat, vždycky sa niečo nájde. Nepodceňujte Daniel s výhovorkami. Tu dáme. Takže, takto tu. A teraz zacvakneme Stojanus Maximus. To som mala ja. Pod Discord. Možno predsa vám bude treba oný šrubovák. Jo, na 2 šruby. Dajte mi sekundu. Prečo sú tu 4? Dobre, to je krížový šrubák. Hneď som tu. Idem po taký Master Schmidt. Či čo to je? Au, shit, rozbil som si hlavu. Anyway, kde ste čete? Vyskúšame, či toto pôjde. Alebo treba menší. OK, this sounds ľubné. Akože má fajná lítka. Kto má fajná lítka? Máš novú vec, o ktorej môžeš zlepšovať okrem vala. Cože? Čiže kto má fajná lítka? Isto nikdy neskipuje leg day. Leg day? Vás is das. Leg day skipuje mňa. Že nám sa páčia tvoje lítka, však aj mne z nich horia lítka, tak čo narobíš? Stresoidy Maximusus. Čet, tú poličku by som tu mal zväčšiť. Už sa tu nevojdu veci. No. Takže. Dejzu chat. Ako je nakoniec ako dohra. Nezasavám. Počkaj, ešte káblitos. Pozapájam. Tak. Kokos. Čiže tak na tomto, keď nebudeme dávať hlavy, tak už neviem. Daj mi sekundu.
Myslím, že na tomto monitore už sa nemôže vyhovárať, že som nevidel oponenta. Sa tu hýbem jak mravcové gule v boxerských rukaviciach, alebo čo to? Jak to? Neviem, niečo na ten spôsob. Mal som viac hrávať Tetris v detstve. Išlo by mi to jednoduchšie. To sa dá vyklopiť a zaklopiť. Vieš, jak môžem hrať teraz? Jak tí profici, čo majú normálny kolmo monitor, a ja budem na to pozerať zhora. Takže vlastne budem hrať úplne jak profik. No ty vole. Ideme na to. Káble. Ukáž cecky. Wait, what? To napísal kto? Ukáž cecky. Jaj. Parádny monitor. Parádny čete. Obrovitanská vďaka. Ešte si potom pozriem záznam streamu a dáme aj do popisku všetkých zapojených. Ďakujem. Písali cecky, ale chcú niečo iné vidieť. Kvalitný Valorant gameplay. Wait, what? Vieš, za čím tu mám? Či tento HDMI actually není kratší, ak bol tamten. Oh shit. Akože vo finále to je jedno. Počkaj, geometria. Dioptria. I have no idea. Vyskúšam tento, keď nepôjde dám tamten. Prečo tu má viacero HDMI portov? Jak má teraz debil, jak ja vedieť, ktorý je to HDMI port? Vysvetli mi to. HDMI má samca a samičku, alebo všetko je rovnaké? OK, práve. Dobre. Úspešne zapojené. Ešte druhú. Kaštecký. Misklik. To bolo nejako veľa misklikov na jednej správe, nie? Chat, what is that? To je zauzlené jak nohavice, keď ti treba šťať. Švetí. Jak zistím, ktorá je tá správna džúra, chat. Chcel som to povedať nahlas, ale potom som si povedal, so súčasným stavom chatu nebudem malý krok pre aim, ale veľký krok pre rengena. Jak pre aim? Ty si ešte nevidel môj aim dnešný chat. To počkaj, až uvidíte aim. Dobre. Blížime sa do finále. Spúšťame káble otrokom pod stolom. Pre Twitch to budem zasán ja. Ja si nemyslíte, že tu mám otrokov v Twitchi, ok? Ono to žije, možno. Jo, ono mi to upratalo plochu! Chat. Takže keď budem potrebovať najbližšie upratať plochu, stačí kúpiť nový monitor? To nesmiem povedať mamke. Takže keď si chcem upratať izbu, stačí kúpiť novú izbu? Jo! To je geniálne. Ešte raz, obrovitanská vďaka. No nehovorím, spustím tú briku na zem. Brikuľu. Tu kabel. Dobre, čo tu vlastne máme? Aby sme si to ešte zrekapitulovali, ok? Niekde to malo napísané. Jo. Čo tu vlastne máme? MSI 27, Rapid IPS 180 Hz, 1 milisekunda plus Dannyho aim, to znamená 2-minútový reflex, Video Color Mode Gamut a Night Vision. To znamená, že môžeme v noci pozerať, neviem čo znamená Night Vision na monitore. Jak si s tým, či mám v základe nastavené už tie herce, alebo tých hercov tam musím popridávať? Ja. Ešte koľko? HDR off, recommended, landscape, extended displays, advanced display settings, ukáž schválne. Display. Refresh rate, no kúka na to, ešte som to našiel, ešte som to, oh shit. Jo, to sa správa úplne ináč. Čiže tá myška sa hýbe v 180 Hz. Objavil Ameriku. Podľa mňa tá už bola objavená, chat. Hej, dal som normálne cez display settings, takže... Ty koko, som sa zľakol. Sáček spadol na zem, chat. Aby ste chápali, že keď náhodou dostanem infarkt na streame, tak to aj z takýchto jednoduchých vecí môže byť. A není moc veľký, vedeli sme, že si na malé veci zvyknutý. Nie, ja som na malé veci zvyknutý, lebo si nemám čo kompenzovať, my friend, vieš. V tom je ten rozdiel. Takže,
Actually, bál som sa, a tým, že ten predtým bol na stojane, tak vlastne toto je úplne, dá sa povedať, v rovnakej výške. No a či nie je úplne veľký, to uvidíme. Teraz, dobre, zapol sa mi Valo na druhom monitore. What? Však tento je ok, daj sem. On je ako jednotka, ale nie ako primary. Make this my main display. Jo, zase mám bordelársky plochu. Ešte som vám to ukázal predtým, keď to bolo... Není chat, akože veľkostne je pravdepodobne optimálny. Ale už sa teším na editovanie, lebo tam by to malo byť o moc jednoduchšie tým pádom. Ďakujem. Potom prídu Vianoce a ma friend zajebe, že sa ti poskladáme na PC. Ne, čo to bolo. Ja sa nejako nastaviť, že napríklad počas hrania by som mal vyššiu Digital Vibrance a potom by som mal nižšiu pri, dajme tomu, editovaní. Segra sa pýta, či ste si mysleli, že akože nemám monitor, keď tak zle hrám tie moje strieľačky. Že ste mi museli kúpiť. Jo. Tak mi hodí do Nejak tak.